O 3 grošoch. Kopal raz jeden chudobný človek priekopu pri hradskej ceste. A neviem, ako sa stalo, ako nie, dosť na tom, že sám kráľ šiel voľakam po tej ceste a spýtal sa chudobného človeka. Povedz mi, dobrý človek, akú máš plácu za túto ťažkú robotu? Nuž, najjasnejší kráľ, ja mám na deň 3 groše. Začudoval sa kráľ a spýtal sa ho, ako môže z tých 3 grošov vyžiť. Jaj, vaša jasnosť, keby len vyžiť, to by ešte bolo, ale ja z tých 3 grošov prvý vraciam, druhý požičiavam a iba z toho 3. žijem. Kráľ neporozumel. Šúchal si rukou čelo, že si rozhúta, čo by to znamenalo. No nedal nič a tak sa pekne krásne priznal, že veru nerozumie. Ako by to mohlo byť? Z 3 grošov i vrácať, i požičiavať, i vyžiť. Nuž, najjasnejší pane, povie chudobný človek. To je takto. Opatrujem si otca, už starého a nevládneho, tomu vracia, lebo ma vychoval. Ale chovám i malého synčeka, tomu požičiavam, aby mi vrátil, keď ostariem. A z 3. groša sám žijem. No dobre, keď je tak, zaradoval sa kráľ. Vidíš, môj drahý, ja mám 12 radcov a čím väčšiu plácu im dávam, tým viacej sa ponosujú, že z toho nemôžu vyžiť. Teraz im zahádam hádanku, čo si mi povedal. Ale ak by sa ťa prišli spýtovať, nevyjav im, čo znamená, a pokým len neuvidíš môj obraz. Ako to povedal, daroval sedliakovi záhrsť dukátov a vrátil sa domov. Len čo došiel, dal si zavolať tých 12 radcov. Vy, hovorí, čo sa neviete uživiť z toľkých peňazí, je tu v krajine človek, ktorý má na deň len 3 groše. A ešte aj z tých prvý vracia, druhý požičiava a iba z toho 3. žije. A predsa statočne vyžije. Keď ste takí múdri, vyložte mi, ako tomu treba rozumieť. Ak mi to do pozajtrajška nepoviete, dám vás všetkých z krajiny vyhnať, aby ste mi aspoň chlieb nadarmo nejedli. Pobrali sa slávni radcovia s ovesenými nosmi, radia sa, čo a ako by to bolo. Každý chcel byť najmúdrejší, ale rozum prostého človeka veru nikto z nich nedostihol. Minul sa deň, míňal sa i druhý. Na 3. ráno sa už mali postaviť pred kráľa a oni ešte vždy neprišli tej záhade na koreň. Naveľa im voľakto pošepol, kde by našli toho chudobného človeka, že im on najskôr pomôže. I vyhľadali ho a dostavili sa všetci k nemu. Prosbou i hrozbou zle nedobre doňho dotierali, aby im vyjavil, ako je to s tými 3 grošmi. Ale on sa veru nezľakol. Povedal im o kráľovom zákaze a že iba tak by mohla byť z tej raži múka, ak by mu ukázali kráľov obraz. Kdeže ti my neboráci ukážeme kráľov obraz, vravia radcovia. Veď kráľ na naše slovo k tebe nepríde a ty zás nesmieš pred neho. Daj sa nakriatnúť nejako inak. No, keď už ani to neviete, tak z tej múky chlieb nebude. Sľubovali mu všetko možné. Vraj mu navláčia peňazí, aby aj bez kráľovej milosti mal z čoho žiť, len nech im vyjaví tú hádanku. A iba, keď už naozaj nosili peniaze na hrbu a on sa už dosť navysmieval, že si takí múdri páni nevedia rady, až vtedy vytiahol z vrecka jeden z tých dukátov, čo mu podaroval kráľ a vraví. No, pozrite, to je kráľov obraz, on sám mi ho podaroval. Nemám sa teda čo obávať, že by som prestúpil zákaz. A tak vám tú hádanku vyjavím. A vyjavil im ju. Na 3. deň sa už radcovia ľahko rozprávali s kráľom, keď im chudobný človek požičal rozumu. Ale aj kráľ hneď zavoňal, čo je vo veci. Dal si zavolať toho chudobného človeka a vraví mu. Povedzže mi, ako je to, že si sa ty, statočný človek, previnil proti môjmu kráľovskému zákazu. Joj, neprevinil som sa, najjasnejší kráľ. Mlčal som ako kameň, až kým som nezočil váš spravodlivý obraz. Tu ho mám ešte aj teraz, vy sám ste mi ho darovali.
a vytiahol dukát s kráľovým obrazom. Rozpovedal mu všetko o tých 12, ako hrozili i prosili, aj ako ho obdarúvali, aj ako sa im on vysmial. No, vraví na to kráľ, keď si ty taký múdry, že máš viac rozumu ako moji 12 radcovia, nebudeš ty viac priekopy kopať, ale budeš ako veľký pán v mojom dvore prebývať a vedľa mňa v rade zasadať. A vy, to zasa riekol radcom, či sa nehambíte, čo mám teraz s vami urobiť? Vám nie len, že plat nepovýšim, ale vám ešte aj z toho utiahnem, čo máte. Neprišli tí viac unúvať kráľa o plácu.